Máme takú zaujímavú správu teraz. Informácia o aktuálnych problémov životného prostredia, ona bola spracovaná v čase, keď tie naše najaktuálnejšie problémy ešte sme nepoznali a ešte všetky dôsledky nepoznáme. Pán vedúci, poprosím. Chceš na úvod ešte ku správe niečo dodať, či otvárame diskusiu? Tak správa bola spracovaná podľa tých jednotlivých úsekov, materiál ste dostali, tak si myslím, že nebudem čítať. Dobre, otváram diskusiu v tejto správe, keď sú otázky, dotazy. Ja len jednu otázku. Nepočíta sa s nejakým detským ihriskom alebo niečím podobným v Pasterníku. Tam pod hradom teda je tam nejaká luka, vychádzajúc námetov občanov, že tam sa absolútne nič ako pre tie deti nerobí. Akože len není toho veľa, ale myslím si, že to sídlisko, ktoré je tam, možno, že niečo mi sa podarilo pod tej lúka, keď je v podstate v pravej strane, keď ideš náhrad niečo tam urobiť pre tie deti. Tak to je skôr otázka rozvojového programu, pán poslanec. Ja pýtam sa, z toho titulu vychádzam, že ľudia sa pýtajú a nerad by som to nechal. Zatiaľ tam nerátame, ale keď si zoberieme, tak v rámci individuálnej bytovej výstavby ani nemáme detské ihrisko. My sa zameriame, že by sme pri hromadnej bytovej výstavbe urobili také už slušnejšie detské ihriska, také nejaké máme teraz. Zatiaľ nie, no. No, vy ma toto hovorí, že na druhej strane je lesopark, takže... Ja viem, ale je to blízko. Kedysi sme hovorili o sídlisku Družba, ale to sídlisko nám primerane dozrelo, asi tých detí tam veľa nie je. Boli kedysi požiadavky pred niekoľkými rokmi, ale nejak to utieklo, tak neviem. Niečo malé sa dá urobiť, len ide o to, ako bude využívané, alebo s akou koncentráciou tam sa dá počítať. Každý má dvory, záhrady pekné, takže tie deti nejak nie sú odkazané ako na sídlisku, kde máme niekoľko dedín v jednom bloku spojených, teda v blokovom priestore. Ďakujem. Máme ešte niečo? Chcem len dodať, že veci povodňové, kroky, ktoré sa robili, ktoré bude treba robiť, lebo to sú všetky veci v spracovaní. Na druhý týždeň by som chcel mať prijatie u generálneho riaditeľa Slovenského vodohospodárskeho podniku. Spracovávame poloopisné a výškopisné zameranie hradzi na mýte. To je ten najväčší problém, kde sa nám Poprad vyplavil. No a samozrejme ide o ochranu hradzu Jakub Janky práve v tom inkriminovanom mieste, lebo tie bežné veci sa upravia to. Tam, kde ju pretrhlo a kde sa voda dostala do starého koryta, tak tieto veci boli sme už osobne pozrieť, bol tam aj generálny riaditeľ, bol aj riaditeľ závodu. Bola taká už hradzová, by som povedal, odborná diskusia a skúsime tieto veci na ďalší týždeň prejsť, lebo to sú kľúčové dve veci, ktoré budeme musieť riešiť. Riešili sme problém, ja neviem, viete, cestári hovoria, aby vodári vyčistili pod mostom, vodári povedia, že pod mostom, pod cestným teda pod telesom mosta musia vyčistiť vodári. Tak sme museli my a potom sa všetci obracali na nás občania, že keď sa tá voda dostane na ročne, zase zatočí, zaplaví, no my nemôžeme vstupovať ani do toku, ani do vlastného telesa, sme museli teraz pristúpiť aj na administratívne veci, okrem telefonických kontaktov a pýtania, aby tam nastúpili. No to sú tie operatívne veci, ktoré riešime, ale keď budeme potom robiť záverečnú správu nejakú a keď budeme hovoriť o povodne a o tom všetkom, čo sa udialo, keď budeme vyčíslovať všetky tie fakty, tak teda škody a náklady, tak myslím si, že si potom povieme v tejto oblasti životného prostredia vody, čo ďalej, ako ďalej a čo je reálne, čo nie je reálne. Všetko. Ďakujem.